Pane. Jak pane, ty kokot? Do piči. Prepáč, do piče. Som zabudol, ty Digom, kokot, som pane. bol ožratý minule. Čo ti jebe, kde si máš tričko? Ujebali mi tričko. Si predstav. Normálne som si ho vyzliekol, že sa proste mi bolo teplo. Tak som si ho vyzliekol a si predstav, že normálne prišli, zobral a utekal preč. Kamo, rýchlo pozri kufre, dávam pozor. To by sa nestalo. Kufre, ukáž. Ma trasie. Počúvaj. Mám nápad, mám nápad. Vymazali sa mi čísla, kamo. No, my potrebujeme... Vymazali sa mi čísla. Počúvaj, ja som... Nie, ty si bol vždy ten krajší z nás, ja... Počúvaj, potrebujeme tu zrobiť... Jak sa volajú tie podvody, Tinder podvody? Jaké Tinder? Že normálne, že pôjdeš na rande, ale bude ona platiť všetko. Potrebujeme... A dáš si zabaliť aj domov, lebo však čo budeme tu ako platiť? Ja neviem, ja som nebol na rande, ja som buzerant. Kamo, to akože sme experimentovali v detstve, to neznamená, kamo, to sa budeš sa tváriť, Dobre, tak to chceš na mňa narafičiť akože. Nie, počuj, tak nevadí, tak zoženieme ti chlapa? No kľudne. Man on man. Mano i mano. Dobre, ale potrebujeme nejakého, čo má lovaky, dobre? Nie, čo má lovaky. No však áno, no však. Dobre. Počúvaj, ale on mi bude pargať Maduriti a ty prídeš mu vykasovať vrecka. Dobre. Spravíme ho. Dobre. A nikto ešte nekomentoval. Joj, už som tam. Počkaj, mám 90% jedla. Ktoré storka si ty? Dajže... Takto si ma normálne prilepil. Ty vyjebaný. Toto si mi Pozri si popis. Čítaj nahlas. Kde? No to ťa nalepila, tam je popis, daj komentár. To je v piči, Počúvaj, ty daj mi to číslo, lebo ti takú plesnem po tých kútoch more. Čo robíš už? Kde ti dám číslo, kurva? Zdieľaj mi číslo. Mám ti... Lebo sa nám vymazali telefóny. Nie, zavolám ti. To kto mi volá? Kokot. Tá čo je more? Tá čo je? Na teba. Kde si doma? Z domu si odišiel? Zodišiel som. Kamo. Nebolo dobré. Hej, a ty ma počuješ dobre? Počujem ťa, samozrejme, signál fajný, kámo, po piči. A vidíš moje číslo? Vidím tvoje číslo, dobre, kámo. Ulož si ma, ale daj si meno... Uložím. Zapni video, Počkaj, ukáž. Čo? Počkaj. Čo si jebe? Kamo. Toto je aké dobré, ale. Počkaj, čierny som už. Tá Sokeres, Dick. Ja teba nevidím, ale ja ťa nevidím. Však ja seba vidím. A ja, počkaj, ja teba tiež nevidím. Počkaj, signál není, kamo, signál, to sme pod mostom. Počúvaj. Ty kokos. Ulož si ma, že Barbar Conan. Ulož si ma, že Barbar Conan. Kamo, prečo si akože Barbar... Nie, jemu došiel paušal chat. Už uteká, nemá kredit ten kokot. Myslíš, že ten taxikár príde, alebo to je proste iba akože takzvaný OJAP? Pýtam sa, OJAP. Počkaj, pýtam sa ťa, že pozri sa na meno. Ja ti poviem hneď, keď som bol mladší, robili sme také finty. Ide! To je taxi. Žltý. Kaxi. Jo, idem tam. Zdravíčko, pánové. Zdravím. Koľko to bude? To uvidíme, kam to bude. No poďte, nastupujte. Jak nastupím, Máte zablokované detská poistka, mám to? Ne, mám otevřeno. Připoutat, jo, všichni připoutat. Bez toho nejedu. Jste připoutaný? Sme. Jo, super. Počkaj, mi sa zasekol pas. Ja som tučný, mňa nejde obísť. No, tak dlouhý pásy nemají, ale na mě mají, tak pojďte. Připoutejte se. Mám. Nejak som to tam napasoval, ale... Vrzgávam to tu, ja mám chlapcov. Starý taxík toto, strašne starý taxík. Máme u nás chlapcov, vieme vám porobiť akéby vrzgačky, vedeť všetko veci, oleje, také máme. Jaký vrzgačky, co to znamená? To je vám... Prosím, tlmiče.
Porobíme vám celý taxík, tuningy zdarma, keby ste potrebovali čokoľvek, viete, zľavy máme. Jasne, jo. Všetko. Když tak se vám ozvu, poslouchejte, kam Číslo chcete máme? vůbec odvést. Viete My čo? chceme. Viete, Dajte do downtownu. tam sú... Jo, tak to nedoporučuji určitě. Proč? Prečo? Tam já bydlím a tam bych nedoporučoval chodit. Je to tam dost Boston. Máme tam biznisy? My sme dvaja tupi. To sa vybalancuje. Potrebujem biznis robiť. Viete, ja som od malička som robil proste s autami, ja keby som predával kolesá a podobné veci. Kde sa tu dá nájsť nejaké kolesá? Boris, to si pamätáš, Boris? Čo myslíš? No, tak každý den může dělat svůj Jak práci. si tedy opravoval a prišli a ujebali ti koleso, to si pamätáš? Pamätám, kamo. To už je dávno, ale. To bolo dobré. To už je dávno. Dávno. No jak chlapík, jste se tady ocitli. Jste přeletěli. Tak, Jasné. Viete čo? Také, no. Dali sme to tak, že náš príbeh je taký, že mama nám dala jakoby peniaze a ja som išiel takzvané na zelenú, teda na červenú do kasína. No a vyhrál jste. No vyhral som. zjedol všetko ten kokot. Kúpil... Tak som, moju časť som prejedol, vidíte na mne. A tuto Boris kúpil letenky. Boris kúpil letenky a postaral sa o mňa, lebo ja som taký gambler chronický a trošku mám problém s hraním, ale Ja mám to rád... si hraje neškodí. Ja mám rád... Kde ideme vlastne? To ja nevím, vy ste si mne zavolali, tak... Taxikár, toto, viete čo, vy Vy nás... nás Viem, kto vy ste. Vy ste ten taxikár, ktorý ojebáva, lebo nám budete voziť cez Slovensko a potom 500 eur. No, Jo, možná jo, ale to je větrová. poslyšte. Oj. My potrebujeme... Jak to jazdíte? Víte co? Budu mluvit po vašem, ja poznám tenhle prízvuk. Potreboval bych Co buráte, vole? Co potřebujete, řidičák? Jo, tohle. Tak to zařídíme. Žitičký proukaz, nebo jak se to říká. Taky. Potřebuje... Jo, to je na druhé straně města. Kolik tu stojí takové kára vaše, napríklad? Kolik to stojí? Cukor, káva, limonada, čaj, rum, bum. No pújčený, ale... Ale ten, kto to pújčil, tak tento kúpim od neho. Kolik to stojí? No, to já nevím. Já nejsem ten A teraz, dobré koleso, jedno koľko stojí, povedz teraz. Jedno koleso. Jak No to? daj. No tuto, na tomto, keby teraz teoreticky vystúpim, Keď si papa predám koleso. Jo, to je drahý, třeba 500 euro. Ty, Dolarov. prosím. To teraz sa nachádzame kde, prosím vás? Dajte nám nejaký, že turizmus, ni? Dajte trošku. Turismus, tak chcete řidičák nebo turismus? Židičák, ale Židičák. ja len... Povedzte nám históriu, že čo tu... Kde sme teraz napríklad, po ceste k Židičáku? Teďka jsme v Hoodu, takže tady moc nelezte. To je náš? Prečo? No. Proč? Tady, A to- jo, to jsme my- v downtownu právě. A môžem na nich kričať? Mám úplně Ale počúvaj mňa, keď som Nedělali bol malý, to. tak ma volali Robin Hood, som behal po lesoch. To je niečo Jo, to podobné? možná jo, ale... A jak sa s nimi skamaratím, prosím vás? No, to vám zabere nějaký čas. A musíte na to pomalu. Pomalu? Proč? Víte co, oni jsou Pomaly agresivní. ďalej zajdeš. A ktorí sú... Aha. Dobrý. Dobre, ale jak ich spoznám, že ktorí sú proste... Ja som pozeral filmy, El Narcotraficante a podobné veci. A napríklad máme rôzne... Viete, že kde by sme my zapadli? Tuto pozrite na McDonaldo, jak vyzerá. Kde by sme zapadli? Hej, počúvaj ma. No, tady kolega vedle Bombíny. Burger Shot. 100%. Takže... To ja súhlasím. To ja súhlasím. Taxikár, To je... okamžite vám dávam jednu hviezdičku. On keď bol mladý, Jo, tak ja tam nič stejne nemám. mal premium kartu zlatú, kam furt chodil. Čo pozeráš na mňa? Vlasatý, si myslíš, že máš peniaze, čo? Nedvíhaj ruky, Počuj ma. vyskočím von, Počúvaj ma. zoberiem ti kolesa všetky. Počuj ma. Tu taxikár Počuj ma. je kapo tohto mesta, tuto je Počuj. jeho hud. Backflip dám na zadné, takú kopačku dostaneš leteckú. Počúvaj, pán taxikár, my sme ochrana vaša od teraz, zadarmo, prvý týždeň. Aby ste vedel, prvý týždeň sme vaša ochrana úplne zadarmo. Môžete si vyskakovať na koho chcete. Práve ste povedal, že to je nebezpečný hud. Vidíte? No to jo, ale já to... Pre vás už není. Teraz som tu ja. Pro mě ne. No. No dobrá, když to Dobre, říkáte. a vy, toto je vaše firemné auto, alebo požičané, alebo osobné? No to mám půjčený. Tak to môžeme rozobrať, nie? Tak daj to zároveň rozoberieme. Jenom- Počúvaj, poistené. Daj do uličky zober. Počúvaj, Rýchlo. daj plnku do ňoho, tam. No napál to, daj. Joj, more. Červená, hej! Počúva nejaký... Červená. Tak toto,
tak toto, akože taxikár, vy máte nie že jednu hviezdičku, ale 0,5. Je moje zle, Toto on... sa postaví. Na hviezdičky, Pán taxikár, on je furt vo flaný. Vždy, proste každý deň, keď ho stretnem, furt sa sťažuje, že ho nikto nemá rád, že nemá peniaze, to je furt, mama mu nedávala pozornosť, keď bol malý, vždy hovoril každému, že je slabý a že všetci sú lepší od neho. Ja už to nevládzem počúvať, okamžite mu niečo povedzte, aby proste sa cítil lepšie, pochválte mu okuliare alebo niečo, prstenie na ruke, rýchlo, lebo nevládzem. Jo, máte hrozně krásný brejle, ale měli byste zubnout. Prosím? Jo, to bylo na vás. Jinak, prosím vás, co tady máte v plánu dělat? Jste sem takhle přiletěli? Ako v skratke ovládnem mesto. Nie, to je dlho. Ja potrebujem v prvom rade okamžite zarobiť peniaze na oblečenie, lebo tuto s ním chodím už 3 dní a potrebujem, viete, ja sa cítim dobre, keď mám čisté oblečenie. Jo, chápu. Bývanie, veci. No, jestli potřebujete peníze, tak tady existují brigády, jo. Ty najdete na úřadu práce. Čo som ja, Párkrát som tam akože aký delal. žebrak? No, Moja brigáda co byste je chtěl dělat do začátku? kolesa, kde sú najlepšie kolesa? Ty koktajl má po piči, pozri sa. Vyberiem ju z auta. Dajú sa tu predávať kolesa, nejaký tuning shop? No, kolesa, musíte někde zarobit, že jo, bez toho to nejde. Co čo zarobím? Jak chlapí, chtěli jste nějakou tour, Kde tak jsme kúpim? projeli náměstím. No. No a tady napravo vidíme pillbox. Jo, když Billbox? budete zraněný, pillbox, nemocnice. Billbox. Pillbox. Tamhle máte To je- napsáno, vidíte to? Nerozumiem. Billbox. Pillbox. Billbox. No prostě jednoduše. Brisbox. Brisbox. Babybox. Poslouchejte, prostě, když budete zraněný, Prosím. nebo tak něco, tak sem si dajte. Tady máme, nebo nemáme vlastně, já jsem chodil Okay. jenom občas, ale OK. ty nejlepší doktory a specialisty. Takže se na vás podívaj. Ale koľko je poistenie? Ja som počul, že tu naplatíš bomby, kamo. Len ťa zoberie Ne, proste ne. infúzia $500, nebudem platiť mu. Ja utečem preč. No, ale to slouží ty brigády. Počkaj, máš chlapo, tam sú isto takí chlapi u nás boli, že do pivnice prídeš, vyrobí ti zub, ti vybere všetko, za lacno. Nemusíš chodiť. Jasné. To Faktúru sú nebudem takzvaní platiť. podpultovci. Nebudem faktúru platiť chlapovi tam. Ty si z Downtownu? Kdo? Já? No. Jo, já tam bydlím. No, tak poraď aké finty, nie? Máš fajný bytík? Povedz. No, jasně, Nebuď že mám. skromný. Hej? A skade máš peniažky? Povedz, no. Však robí taxikára tulokár. Dělám Myslíš, ty že taxikáře, Hej, dělám brigády a že různý z věci. taxikára, jo, různý věci, no. Myslíš, že z taxikára zarobí love? To, co město nabízí, to dělám. No, počúvaj, nie. Takže Keď mali... vám nabídnem fajku za 500? Jo, tak to neprovozu. No, škoda. Tak, Za čo smeješ sadu? Ti idem čo vtipné, Boris? počúvaj, ty si bol furt divný a normálne hambím sa za teba. Tu pán ti robí turizmus a normálne uchylak si strašný. Zoologická záhrada kde je? No ho tam zavrem, medzi opice. Pozri sa, jak vyzerá. Peníze. Jo, jaký kabriolet, kamo, veterán. Jak se vypadá na pěknou Môžem cestu, sa opýtať, pane, čo drahé? No, jedeme přes celé město, tak to bude něco stát. No, tu to platí, brat. No tak počkajte. Takto, stop. Brat, ne, Vystupujem. brat, ne, Ja teraz nevystupuj. vystupujem Dobre. teraz. Mějte se. Ne, Dovidenia. Počkaj, daj mu reťazku. Zaplatí on. Čaute. Dobre. Ja zaplatím. No, mám pocit, že jste ztratil kolegu. Nie, choďte rýchlo. Choďte rýchlo. Dobre, zastoupí, pojďme. Poď, sadaj do piči, to zaplatím ja, ty strapatý kokot. No nebojte, bude to pár dolarů. Kámo, strašne som ťa tu chcel nechať. Nech si tu normálne bez trička, jak dilino. No, ja sa chcem sa opýtať, chlapi. Počkaj, pane. No, povídejte. Tu, jak robím bodičák, môžem s ním robiť? Lebo on má stres, keď je sám v aute. On No väčšinou... to nevím, jestli vám projde. No, ale veď... sedí instruktor. Ale on ho začne škrtiť potom. On proste, keď je v strese, škrtí ľudí. A ja Nie, musím... prípade- Nie, počúvajte, ja mám takú zlú skúsenosť. Počúvajte. Ja som
u nás doma bol taxikár tiež, slúchadko mi zostalo ešte, lebo som nevybral. No a si predstavte, že som proste šoferoval a mal som vzadu chlapa, pozeral som do späťaku, že či je nejaký divný alebo dačo. No a zrazu vyťahol dildo a začal ma škrtiť zo zadu. A odtedy mám taký strach jazdiť. Tak to chápu. Také. No, za chvíľku sme na míste. Tuto brat má strašne dobré príbehy zo sveta, on veľa precestoval. Postretával veľa celebrity. Právě dorazili peníze. Môžete sa ho spýtať, on bol aj v Hollywoode, jeden čas brigadoval tam. Bol som. Fakt, co ste tam dělal, povídejte. Ale tak bol som natáčať film Jack Sparrowa. To má, keby viete čo, to je Piráti z Karibiku ma dali. Kaskadera robil, kaskadera ale. No, hej, ja som robil dvojníka pre ňo. A si predstavte, že som normálne bol proste, čo je? Predstavte si, že som bol normálne, že ako natáčal som tam a zrazu prišlo, že Paris Hilton. Normálne prišla Paris Hilton a ona hovorí, že Zlatán. Chlapi, mám pro vás takovou nabídku. Áno, Čo? prosím. Nemusíte mi platit za cestu. Jo. Ale já vás vezmu na pláž, vy mi koupíte jídlo, protože já rád jim prostě. Tak to máme spoločné. A tam to žije. A Dobre, je tam dobre. takový stánek, mě můžete pozvat třeba nějaký hot dog. Dobre. Tomu ver, dáme si hotdog, triple cheese habanero, To by šlo. horčica. Hotdog jeden a jeden zjem a jeden dorytík. Tak, Tak chlapi, jsme na místě. Tady se totiž děláte autoškola. Musíte udělat Kámo. ten řidičák. No pojďte. Am I the only one?